What's up, boy Saglos, vítajte pri novom videu a v dnešnom videu si ukážeme best komba, ktoré si môžeš dať do hry. Ešte pred začiatkom videa by som chcel povedať, že vyberiem jedného z vás, ktorý dostane Merry Mint Pickaxe, čiže keď by si chcel tento pickaxe sám pre seba, stačí keď urobíš 3 jednoduché veci. Daj si kód Halien do shopu, čiže bum, bum, kód Halien, splnené. Daj like na toto video a napíš mi, ktoré kombo sa ti páči najviac. Ja vyberiem a dám srdiečko na komentár tomu, kto vyhrá. Podľa toho budeš poznať, či si vyhral. Poďme a uvidíme, čo som si pre vás prichystal. Prvé skin combo, ktoré ti ukážem, je Recon Specialist z Love Wings, pretože si myslím, že toto combo vyzerá úžasne. Tomu dáme crowbar, ktorý sa dal získať za misie k wildcardovi, ale myslím, že môžu použiť prakticky akýkoľvek CV pickaxe. Mako Glider, pretože ten vyzerá úžasne v kombinácii s ňou. Bubbles, pretože to ničím nepokazí. A Assassin Wrap, s tým, že tiež samozrejme môžeš použiť akýkoľvek CV Wrap. Takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá in-game. Takže moje prvé skin combo teda vyzerá takto, keď letíš. Toto vyzerá, keď konečne vytiahneš glider. A nakoniec, keď niečo vezmeš, nejakú zbraň, Wrap bude vyzerať takto. Čiže myslím si, že overall combo vyzerá úžasne. Určite mi napíš, čo si o tom myslíš do komentárov. A môžeme sa vrhnúť na ďalšie. Takže kombo číslo 2 je Raptor, s tým, že to je jeho nový scary style. Na back som mu dal Red Knight Shield, pretože si myslím, že to k nemu ladí úplne super. Do ruky mu dáme Crimson Axe, to je vlastne pickaxe od Inferna. Glider mu dáme Scarlet Strike, ktorý bol z Battle Passu číslo, teraz si nespomeniem, myslím, že 6. Trailery dám Dark Feathers, tie si mohol získať Krevič. A wrap dám Wolf Hunter, ktorý bol včera v shope. Takže ja viac než dúfam, že sa ti bude kombo páčiť a poďme si ho pozrieť, ako bude vyzerať in-game. Takže sme v hre a poďme sa pozrieť. Takto to vyzerá, keď to s tým kombom letíš. Takto vyzerá, keď vyťahneš glider. A takto to vyzerá, keď vezmeš nejakú zbraň. So zbraňou to vyzerá takto. Takže čo si o tom myslíš? Myslím si, že tento wrap vzhľadom na to, že pulzuje, tak je k tomu úplne ideálny. Mohol som dostať dvakrát modrú čestku. Takže práve k tomu sa ti bude hodiť. Kombo samo o sebe sa mi veľmi páči. Možno ešte miesto tohto pickaxe môžeš dať ten nový Stormfist, čo bol v shope. Vzhľadom na to, keby si tento nemal. A doladiť to. Poďme sa vrhnúť na ďalšie kombo. Tretie kombo, ktoré som si pre teba pripravil, je s jedným z mojich najobľúbenejších skinov momentálne. Volá sa Chaos Agent. K tomuto skinu dávam vlastne Dark Matter Backblink, čo bol k Dark Voyagerovi, pretože sa mi strašne páči, ako tie hadičky, čo má okolo pusy, idú do toho backblinku. Vyzerá to cool. Pickaxe dávam Bankshots, ktoré sú momentálne k Battle Passu. Glider dávam One Shot, ktorý máš vlastne glider od Johna Wicka. Dávam All Star Traily, keďže k tomu inému ma nič iného nenapadlo. A Boogeyman Wrap, ktorý je čisto čierny. Takže poďme sa pozrieť, ako to bude zrať in-game. Takže sme v hre a poďme sa na to pozrieť. Takto to vyzerá, keď s týmto kombom letíš. Takto to vyzerá, keď vytiahneš svoj glider. Takto to vyzerá, keď vezmeš nejakú zbraň. Overall, toto kombo mám veľmi rád a hrám ho dosť často, hlavne na streame. Stream si určite pozri, twitch.tv/Halien, streamujem tam každý deň od 13:00. A poďme na to. Toto kombo ti hovorím je jedno z najlepších, nielenže ho hráva strašne veľa prohráčov, pretože je veľmi jednoduché a dosť že ladí hlavne k tomu, že nie je nejaké huge, nie že by si cez ňo nevidel, takže ho hlavne veľa hráčov mení, čož sa ani nedivím, mne osobne sa veľmi páči. Takže, poďme na ďalšie kombo. Takže ďalšie kombo, čo som si pre teba pripravil, budeš hlavne poznať od hráča menom Mongral, keďže on toto kombo mení. Dovolil som si ho trošku pozmeniť, trošku upraviť podľa seba a vylepšiť. Takže poďme sa pozrieť na vylepšenia. Psychobandit, jeho obľúbený skin, trojlístok, nesmie chýbať. Miesto ale jeho tradičných pickaxov dávam Cursed Claws, keďže sa mi to k tomu hodí viac. Rusty Rider, ktorý je taký typický zapadajúci do toho štýlu. Ballistic, ktorý sa hodí hlavne k nemu. A Wrap Mayhem, ktorý bol priamo k nemu. Takže poďme sa pozrieť, ako toto kombo bude vyzerať in-game. Takže. Takto to vyzerá, keď s týmto kombom letíš. Traily nejako vôbec nemám, ani keď letím, nejako sú vypnuté. Takže tie moc neuvidíš. Ale na druhú stranu, takto to vyzerá, keď vyberieš svoj Rusty Rider. Zapadá to do témy, plus to vyzerá veľmi pekne.
A teraz sa poďme pozrieť, ako to vyzerá, keď zoberieš zbraň. Takto to vyzerá, keď vezmeš zbraň. Čo robí Mayhem Wrap je vlastne to, že každá zbraň, ktorú vezmeš, vyzerá iba jakoby použito, ináč nič moc nemení. Tie pickaxy sa mi páči, že sú vlastne kurset, čože prekliaté, to znamená, že budú nonstop tie nitky lietať. Plus majú úžasný zvuk. Je to niečo ako zvuk kosy, ale dvojitý. Veľmi pekne. Musím uznať, že s týmto kombom som sa prekonal. Tak to vyzerá auk. Takže nie je divu, že toto je práve Mongralovo obľúbené kombo. Nezabudni mi napísať hlavne, ktoré kombo je tvoje favorite dole do komentárov a ja idem na ďalšie kombo. Toto kombo používa pre zmenu Dodo EU. Ja som si dovolil toto kombo zobrať, trošku prerobiť a vylepšiť podľa seba, takže sa poďme pozrieť, čo sme si pripravili. Máme Wonderku, ktorú hlavne asi najčastejšie vidíš v jeho videách, pretože ju používa. Na chrbát dáme Dark Shield, pretože sa mi strašne páči, ako zapadá do tej témy. Pickaxe máme Dark Razor, ktorý je vlastne pickaxe k Dark Vertexovi, jeho bandíčku. Máme Dark Glyph Glider, ktorý je glider, ktorý bol v šope keď bol ten Kocka Event. Glyphs Trail, ktorý bol z Battle Passu a Wrap. Gemstone, oh my boy, toto kombo je asi jedno z mojich favorite, hlavne v tomto videu. Takže ja už nebudem zdržovať, chalani, a poďme sa pozrieť, ako táto nadhera vyzerá in-game. Tak toto vyzerá, keď s týmto kombom letíš. Tak toto vyzerá, keď vyťahneš glidera. Tak toto vyzerá, keď vezmeš zbraň. Takže nie je divu, že toto kombo patrí medzi moje favorite. Vyzerá to fakt nádherne. Za mňa jedno z najlepších. Oh, keď toto kombo si nezaslúži like, tak už neviem. Poďme na ďalšie. Takže, poďme sa pozrieť, čo som si pripravil tentokrát. Tentokrát mám pre teba Haze, to bol skin, ktorý bol v šope. K nej mám Cavern Clip, Cape, pardon, to je vlastne backblink od toho upíra. K nej mám Chaos Sight, to je od Chaos Agenta. Swarm z Battle Passu, tiež z Battle Passu. A Wrap Snack Shine, ktorý vyzerá bombasticky, hlavne vďaka svojej animácii. Takže overall, poďme si pozrieť, ako to vyzerá in-game. Takže takto to vyzerá, keď letíš. Takto to vyzerá, keď vybereš glider. Takže potom, čo vezmeš zbraň, aj keď to nie je zrovna dobrá kombinácia, tak to vyzerá takto. Overall si myslím, že to je super kombo, či už plášť vezmeš, alebo nie. Už môžeš doplniť podľa seba. Ja osobne by som asi plášť k nej nedával, lenže keď už nejaký backblink, tak aspoň ten plášť. Ideme ďalej. Takže v tomto kombe som si dovolil upraviť najobľúbenejší Mithril skin, takže poďme sa pozrieť, čo som si pripravil. Čo som urobil bolo to, že som zobral Tilted Technique a pridal som k nej Laser Wings od Majora Lazera. Myslím si, že to vyzerá overallu veľmi super. K tomu samozrejme Laser Axe, pretože tam nesmie chýbať. Master Mix, s ktorým som si nebol zo začiatku istý, ale až uvidíš, ako to vyzerá v hre, definitívne pochopíš prečo. Chronos Traily a Wrap Clockwork. Toto by the way je jeden z mojich favorite wrapov. Keď si ešte nevidel samozrejme video moje najobľúbenejšie wrapy, tak si ho určite môžeš ísť pozrieť, mal by si ho mať niekde napravo hore. A ja sa idem pozrieť, ako to vyzerá in-game. Takže takto to vyzerá, keď sa spamneš. Takto to vyzerá, keď vyberieš svoj Master Mix. Tak, takto to vyzerá, keď vezmeš zbraň. A keď s tou zbraňou namieríš. Ja viem, že wrap k tomu ti možno nemusí až tak moc ísť, ale hlavne ide o to, že je veľmi málo wrapov, ktoré sú pozlatené. Dokopy sú myslím, že 3. A hlavne sa snažím nájsť niečo, čo určite budeš mať. Takže takto vyzerá to kombo. Čo si o to myslíš? Budeš ho používať in-game? Najlepšia vec ešte, ktorú ti ukážem, je ako to vyzerá v tme, pretože si myslím, že to je veľmi dôležité spomenúť. OK, takže takto to vyzerá, keď si v tme. Obidve budú svietiť, čo si myslím, že hlavne v nočných mapách a v nočnom čase hry to bude vyzerať bombasticky. Takže hlavne to je to, čo sa mi na tom kombe zapáčilo asi najviac. Čo myslíš, zmenilo to tvoj názor na, toto kombo? No, ja už idem k ďalšiemu. Takže, čo som si pre teba pripravil v tomto kombe? V tomto kombe nájdeš Blue Team Leaderku, to bola zo Season 2 vlastne Battle Pack. Banner Shield s tým, že som ho dal do modrej, aby k nej ladil. Na Banner Shielde mám vlastne banner, ktorý bol za výhru v turnaji. Controller Pickaxe, ten vyzerá monštrózne. Blue Streak Glider, to bol tiež PS Pack. Blue Fusion Trail a Radiant Blue.
Keď si všimneš, vlastne všetko okrem toho banneru sú veci, ktoré boli postupne v rozličných PSP-koch, takže podľa mňa to hlavne kvôli tomu to môže vyzerať monštrózne. A poďme sa pozrieť, ako to bude vyzerať in-game. Takže, takto vyzerá ten skin, keď budeš letieť, to vyzerá, keď letíš. To vyzerá takto. S tým, že skúsim nájsť ešte inú. Takto vyzerá vrchnica. Hop. Takže čo myslíš, budeš toto kombo používať? Ja si myslím, že keď máš tento skin, bude to neskutočne top kombo, ktorému nebudeš môcť odolať. No, vrhneme sa na ďalšie. Takže, čo som si pre teba pripravil v tomto kombe? V tomto kombe nájdeš 8-bala, Shadow Wings, pretože si myslím, že tie ho neskutočne doplňajú, Scratch Mark, aj Octane Glider, tento bol od Johna Wicka, All Stars a Wrap Contrast. Pretože si myslím, že to k nemu bude ladiť asi najviac. Poďme sa na to vrhnúť, ako to bude vyzerať v hre. Takže, takto to vyzerá, keď s tým kombom letíš. Je to jedno z tých lepších možností, čo sa k tomu dalo dať. Je to modrá čiastka, jej. Ono to síce vyzerá, že som to hral 1000 krát, aby som chytal len modré čiastky, ale popravde ani moc nie. Takže poďme sa pozrieť. Takto to teda vyzerá. Kick-X vyzerá takto. Myslím si, že to k tomu dosť ladí. Takže čo myslíš, budeš toto kombo hrávať? No, vrhneme sa na posledné. Takže posledné kombo, ktoré som si pre teba pripravil, je Whistle Warrior, Cuddle Bow, Mellow Mallet, Batrider, All Star a Wrap menom Spades. Možno na prvý krát sa ti toto kombo nebude zdať ako veľmi pekné, ale verím, že zmeníš názor, až ho uvidíš in-game. Poďme na to. Takže, takto toto kombo vyzerá, keď letíš. Takto vyzerá, keď vyberieš svoj glider. Mimochodom, hore, halo. Takto vyzerajú glidery, či respektive glidery pickaxy. Mimochodom, funny tip, ktorý ti ukážem, ktorý je naprosto nepodstatný k tomuto videu, je, že môžeš vlastne veci priťahovať k sebe, lebo veľa ľudí to nevie. Takže to je taká užitočná vec. A takto toto kombo vyzerá. Takže čo myslíš? No! A keďže chalani ste to vydržali až sem, poďme sa pozrieť, čo mám pre vás pripravené. Takže, toto je speciálny bonus, ktorý pre vás mám pripravený. Čo som si pripravil za kombo? Kombo mám Ghoul Trooperku s novým OG stylom, Brightback na jej chrbát, Merry Mint Axe, Petunia, Beat Dropy a Wrap Pink Splatter. Oh boy. Takže poďme sa pozrieť, ako to bude vyzerať in-game. Takže, takto to vyzerá, keď letíš. Toto vyzerá, keď vyberieš glider. Petunia je samozrejme jeden z mojich obľúbených gliderov, čiže tam nie je k čomu, že to vyzerá výborne. Takto vyzerá pickaxe. A takto to vyzerá, keď držíš nejakú zbraň. Samozrejme, že to k nejakej zbrane ladí viac, lenže sniperku moc neuvidíš, pretože keď skoupnem, sa to akorát zoomne. Takže poďme skúsiť nájsť nejakú áno, normálnu zbraň. A takto to vyzerá s normálnou zbraňou. Takto teda vyzerá pickaxe. Budeš toto kombo hrávať? Takže, to by bolo pre toto video všetko. Ja viac než dúfam, že sa ti toto video bude páčiť. Nezabudni sa nechať like, odber, keď chceš pomôcť, pošli video kamarátom a uvidíme sa pri ďalšom. Krásnej zvyšku dňa.